Chceš začať tvoriť obsah, ale máš pocit, že nevieš prísť s témami? Problém ani nie je tak v tom, že nemáš o čom točiť alebo že nevieš vymyslieť témy. Problém je skôr v tom, že nevieš ich efektívne hľadať tie témy. Všetko to začína tým pocitom, že chceš začať tvoriť content. Scrolluješ sociálne siete, vidíš, jak všetci tvoria, jak všetci majú vyriešený život, všetci majú vyriešený biznis, všetko funguje hladko. A ty to chceš tiež. Lenže kde začať? Vieš, že by si mal začať tvoriť, aby si pridal produkt, aby si odovzdal message alebo ukázal svoj skill. Ale stále to skúdaš na neskôr a nakoniec sa nikam nedopracuješ alebo sa nič jednoducho nestane. A ostaneš zaseknutý v tom, že nevieš vlastne čo máš natočiť. A pritom je to jednoduchšie ako si myslíš. Takže ako začať na sociálnych sieťach? Dovol mi sa v krátkosti predstaviť. Ahoj, moje meno je Marek Urek, posledné 4 roky robím full-time content. Za ten čas som vytvoril viac ako 2000 videí pre klientov v rôznych segmentoch. Vďaka tomu som mal možnosť spolupracovať s úspešnými podnikateľmi a byť súčasťou ich rastu. A teraz chcem zdieľať svoje skúsenosti a ukázať ti, čo funguje dnes v rámci contentu. OK, poďme na vec. Povedzme, že si sa konečne odhodlal a ideš sa pustiť do tvorby obsahu. Poprvé si potrebuješ zodpovedať, kto si a v čom si dobrý alebo v čom si lepší ako ostatní. Každý má niečo. Napríklad, povedzme, ak si finančný poradca, tak tvoja superschopnosť môže byť, že vieš pomáhať ľuďom s financiami. A práve z tejto oblasti budeš tvoriť obsah. Keď vieš, pre koho tvoríš a vieš, čo ponúknuť, tak ďalší krok je nájsť témy. A tu väčšina ľudí zlyháva. Častokrát sa nemôžeme spoliehať len na to, že inšpirácia príde sama za nami. Je to v jednoduchosti skill, ktorý potrebuješ trénovať. Ako to vyzerá v praxi? Najskôr si potrebuješ urobiť jednoduchý zoznam s kľúčovými slovami, ktoré sa týkajú tvojej danej cieľovky, ktoré budeš používať pri vyhľadávaní. Napríklad financie, investovanie peňazí, hypotekárne rady, tipy na hypotéku, ako ušetriť viac peňazí, finančná sloboda a tak ďalej. Proste chápeš tú pointu. Za mňa najlepší search engine na vyhľadávanie inšpirácie má TikTok, LinkedIn a YouTube. Skrz tieto kľúčové slova potrebuješ nájsť ľudí v tvojej danej cieľovke a pozrieť sa na ich profily, že čo im funguje, čo robia a dajme tomu, že čo sa ich pýtajú ľudia v komentároch. Toto je veľmi dôležité. Pokojne ti poradím taký lifehack, že ak prídeš na nejaký profil zaujímavý, na ktorý si sa preklikol, dajme tomu, lebo tam mal veľa views a feed ti ho automaticky nejako podsúval, tak keď pôjdeš na jeho profil, tak pokojne klikni napríklad na TikToku, máš takú možnosť, že si klikneš na button populárne a tým pádom ti nájde akoby tie najlepšie videá, ktoré mali najlepšie výsledky a takto si vieš pekne odfiltrovať, čo mu fungovalo najlepšie a vieš sa z toho okamžite inšpirovať. Na týchto profiloch nájdeš inšpiráciu na témy, ale častokrát si všimne, že tvorcovia používajú niekoľko content formátov. To znamená, že majú pár typov videí, ktoré používajú pravidelne. Môže to byť edukačný obsah skrz nejaké rozprávanie na kameru a do toho idú animácie, alebo to môže byť iba obyčajné rozprávanie na kameru, na iPhone, alebo to môže byť len zábery a do toho text, alebo len zábery a do toho hovorené slovo, že nevidno toho človeka, ale iba počuješ jeho hlas. Keď sa ti toto podarí nájsť, tak už si viac menej na dobrej ceste, pretože máš už blueprint ako na to. Ale pozor, neznamená to však, že zoberieš to video a prekopíruješ ho od slova do slova a urobíš tie isté zábery. Toto je niečo, čo nikomu neodporúčam robiť. Vždy je dôležité do toho vložiť seba a svoje reálne skúsenosti. Ale treba sa vedieť inšpirovať. Robia to všetci a robím to aj ja. Štvrtá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je nájsť si systém. Ako prvé si potrebuješ stanoviť nejaký realistický cieľ, koľko obsahu chceš vyprodukovať. Na začiatok, čo by som ja odporúčil, je postovať aspoň 4 videá do mesiaca. To znamená každý týždeň jedno video. A systém ako na to, tak aby si nemal z toho tlaky, že každý týždeň potrebuješ rozmýšľať nad tým, že čo idem postovať a kedy to budem písať, kedy to budem točiť, kedy to budem editovať. Aby si nemusel nad týmto rozmýšľať, tak by som to urobil následovne. Vybral by som si jeden víkend v mesiaci. V sobotu by som venoval celý deň researchu a dávaniu dokopy tém a písaniu si skriptov. Za ten jeden deň by si mohol bez problémov zvládnuť nájsť 4 koncepty videí a napísať do ňoho 4 skripty. Keď toto budeš mať, tak v nedeľu by som sa napríklad venoval čisto iba točeniu. Za ten jeden deň by som natočil 4 videá. A následne, podľa toho, že ako ti to tvoja práca umožňuje, kľudne to môže byť aj ob týždeň ďalší víkend v sobotu, kedy si tieto videá zedituješ. Na začiatku to možno, že bude time consuming a bude to nekomfortné a možno, že aj tie 4 videá budú pre teba ťažké vytvoriť, ale
Je to tak ako vo všetkom. Čím viac trénuješ, tým ľahšie to ide potom. Je úplne realistické, že za tie isté 3 dni v čase budeš vedieť vyprodukovať, dajme tomu, aj 10 videí. Čo tým ale dosiahneš je to, že za 3 dni máš obsah na celý mesiac dopredu. Takže témy, ktoré hľadáš, už existujú. Nemusíš vymýšľať nič nové. Stačí, že existujúce témy vysvetlíš po svojom. To je skutočná kreativita. Nie je to o tom vymýšľať niečo od nuly, ale je to kombinovanie a reinterpretovanie toho, čo už funguje. A by the way, inšpirácia nie je len na sociálnych sieťach. Vieš ju nájsť v knihách, vieš ju nájsť na YouTube, vieš ju nájsť v podcastoch, vieš ju nájsť v odborných štúdiách, ak chceš ísť do nejakej odbornejšej tematiky. Jednoducho je všade okolo teba, len ju musíš začať vnímať. Dovol mi len v jednoduchosti ti ukázať, ako môže vyzerať systém, podľa ktorého nájdeš nekonečný zdroj inšpirácie. OK, čiže povedzme, že si tu, kde sú tvoje témy na obsah. Rozoberieme si to troška reverzne a potom ti ukážem, jak to vyzerá celé od hora po spodu. Ty sa dokážeš inšpirovať niekým iným, tak ako sme si rozprávali. Lenže tvoj vzorový tvorca má tiež svojho tvorcu, ktorého sa inšpiruje. A obsah, s ktorým prišiel tento pôvodný tvorca, má tiež svoj pôvod. Môžu to byť YouTube videá, môžu to byť blogy na Reddite, na fórach, môžu to byť podcasty, môžu to byť nejaké analytické dáta, z ktorých ten človek vychádza, môžu to byť kurzy, alebo webináre, workshopy, alebo, tak ako sme si spomínali, sociálne siete. Čiže už tu vidíš proste, že tých zdrojov, odkiaľ čerpať, je veľa a nájdeš tam strašne veľa informácií, z ktorých sa vieš inšpirovať. Všetky tieto zdroje majú taktiež svoj zdroj a tie sú väčšinou pôvodom z kníh. No a knihy majú taktiež svoj pôvod, čiže keď si ísť úplne na koreň, tak sa dopracuješ pravdepodobne k tomu, že sú to buď nejaké odborné štúdie, alebo sú to životné skúsenosti toho človeka. Takto nejako vyzerá tá schéma, že ako veľmi vieš ísť do hĺbky v rámci hľadania tém. Čiže nie sú to len sociálne siete, nie sú to len podcasty, nie sú to len blogy, je to proste, vie to byť tento zmes všetkých týchto zdrojov, z ktorých potom je nejaký prvý tvorca, ktorý tú tému vytvorí, od neho sa inšpiruje ďalší a ďalší a ďalší a ďalší a takto tento lierik ide ďalej. Čo je však dôležité, je to neprekombinovať to, nekomplikovať to zbytočne, snažiť sa hovoriť normálnym ľudským jazykom, ktorému rozumejú všetci. To je všetko. Je to jednoduché, ale chce to prax. Dúfam, že ťa toto video nakoplo alebo ti minimálne pomohlo ťa lepšie nasmerovať a napíš mi prosím ťa do komentára, že čo si ty o tom myslíš. A ak sa ti toto video páčilo, tak nezabudni dať like, subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu.